Ľudia, ja vás vítam v ďalšom tutoriále, kde si dneska ukážeme, ako stiahnuť módy. No takže si otvoríte túto stránku, čiže sa to volá www.minecraftforum.net. No a tu si môžete, proste si dáte toto. Moc. A v podstate už si môžete stiahnuť, aký chcete mód, ja ho už mám jeden nainstalovaný, mám ho tu. Too many items a v podstate ho nainstalujete a otvoríte, dáte si do štartu app, data, to je všetko spolu, procento, app data procento a tu máte, si otvoríte zložku Minecraft, bin a tu si nájdete zložku Minecraft a dáte na ňu otvoriť v programe, dáte WinRAR, všetko zariete toto, čo je nepotrebné. A v podstate toto, čo máte, tieto módy, kopírujete sem a môžete si otvoriť Minecraft. Takto. A máte mód stiahnutý. No ja tu mám teraz nainstalovaný Too many items, takže som si to isto stiahol, takže máte návod, ako sa to teda robí. Všetky ostatné nájdete všetko v popisku videa a nemusíte sa nič báť, mám lagy. Takže zatiaľ sa majte. Čaute.